Železo súvisí vlastne aj s kováckou robotou a mal som k tomu vzťah už ako malé decko. Veľmi som miloval železo, robil som s ním, ale celý život som sa venoval úplne inej profesii a nedostal som sa k tomu. Až po rokoch neskôr som sa vrátil k železu a k tomu výtvarnému, čo som robil. A spojil som výtvarnú s týmto materiálom a začal som vytvárať sochy zo železa. A malo to vlastne aj ten význam, lebo železo je materiál veľmi tvrdý, ťažko sa s ním robí, zohrieva sa pri teplote okolo 800 až 1200 stupňov sa s ním robí. A veľmi veľkým problémom je železo tvarovať. Materiál ako bronz alebo sochu z bronzu, robí sa to tak, že sa spraví z hliny a keď ti niečo nevychádza, treba z nos, tak ho prilepíš znova, na druhý deň ho odlepíš, dáš druhý a môžeš s tým tvarovať dopredu, dozadu. Ale so železom sa nedá, musíš to robiť jedným úderom pri vysokej teplote, rýchlo to tuhne, je to materiál, ktorý sa veľmi ťažko a zle robí, ale o to vlastne tá hodnota tej práce, si myslím, každá cesta, čím zložitejšia, tak možno aj krajšia. Sochy vytváram z materiálov, alebo používam k tomu staré materiály, nájdené v padajúcich domoch, dreveniciach, kde zaniká život na horách, ľudia odtiaľ odišli a dneska po tých ľuďoch ostávajú akurát zbytky želiez, rôzne podkovy, pánty a osy z vozov a rôzne takéto kusy železa a domy zhnili a ja sa snažím zachrániť tú históriu, preto to zbieram tieto veci a znova ich vkladám do obrazov, pekúvam a robím z toho sochy, robím z toho príbehy tých jednotlivých domov, v ktorom, lebo tam tí ľudia žili, kedysi rodili sa, umierali, tešili sa zo života, mali tam Vianoce, mali všetko a zostalo po nich už iba tieto pamiatky a keď sa dozviem o tom dome aj nejaký príbeh, tak nájdem v tom dome nejaké motiky alebo niečo, takto spojím a ten príbeh sa snažím do toho schovať. Neviem rozprávať tie príbehy, tak ich skúšam robiť zo železa. Ešte tú špicu podbijú, takto zo spodu. Tak.